Zaujmite príjemnú polohu. Skľudnite sa a pozorujte svoj dých. Pomalý nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Nádych a výdych. A ešte raz. Nádych a výdych. Uvoľnite sa. Vnímajte pokoj a kľud. Predstavte si vlastné telo a uvoľňujte každú jeho časť. Od chodidiel cez nohy, boky, brucho, hrudník, paže, ramena, krk, hlavu a tvár. Povoľte čelusť a svaly okolo očí. Vnímajte, ako vás obtieka kľud. Predstavte si, ako je okolo vás, každej vašej bunke. Predstavte si pred vami sviečku. Jej oheň sa pomalí behne. Vnímate tú krásu tohto okamžiku. Máte pocit, že sviečka a vy ste jedno. Poupujete sa a vnímate radosť každej chvíle. Pozorujete všetko okolo vás. Vy a kľud ste jedno. Sledujete tento moment a pozorujete, že každý moment a môže byť moment plný šťastia a radosti. Dovolte si tento pocit mať i v časoch najväčšieho nepokoja. Vo svojom strede, kde je kľud. Vybavte si miesto, kde ste sa cítili spokojne a kľudne. Ako toto miesto vypadá? Vnímajte, čo cítite. A nabíjajte sa týmto pocitom. Poďme sa spojiť so zdrojom na to miesto, odkiaľ prišla vaša duša. Ako sa cítite? Ako vnímate toto miesto? Vy a zdroj ste spojení. Aké sú vaše pocity? Zapojte všetky zmysly. Ak chcete, položte otázku. Zdroj vám odpovie. Ak nie hneď, tak časom, keď to pochopíte.
Teraz si užite túto chvíľu v spoločnosti zdroja. Môžete prijímať energiu, môžete dávať energiu, tu môžete všetko. Môžete tvoriť, čo chcete. Vy a zdroj ste jedno. Vnímajte ten pocit radosti a jednoty. Teraz môžete objať zdroj. Verte a on vám bude veriť. Dielajte radosť a on ju bude zdieľať s vami. Všetko, čo vyšlete zdroju, vyšle on vám. Zoberte si tento zážitok a vložte ho do svojho života. Do každého dňa. Do každej chvíle. Môžete byť tá bytosť, ktorá tvorí radosť, šťastie a pokoj. V každom svojom okamihu. Rozlúčte sa so zdrojom, môžete poďakovať. A postupne schádzajte do svojho tela. Vnímajte svoje telo od hlavy cez krk, trup, brucho, boky, nohy, chodidla. Vraciate sa do plného vedomia. Natiahnite svoje svaly a teraz môžete otvoriť oči. Túto meditáciu pre vás pripravil Michal.